Volám sa Ines Overková, mám 21 rokov a študujem v Banskej Bystrici na Univerzite Mateja Bela v odbore medzinárodné vzťahy. Momentálne som v prvom ročníku na magisterskom stupni. Na stáži som u pána poslanca Klusa za stranu SAS. Na stáž som sa rozhodla ísť kvôli tomu, že všetko na škole nás učia iba teoreticky a chcela som vidieť, ako tento odbor vyzerá v praxi. Táto stáž ma milo prekvapila v tom, že tento predmet veľmi ma nebavilo to, čo študujem, ale tuto mi to trochu otvorilo oči a myslím si, že by som sa mohla venovať tomu, čo študujem. No, takže volám sa Peter Faltín, študujem na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka v Trenčine v odbore politológia. Pochádzam zo Spišskej Novej Vsi a na stáži som u pána poslanca Martina Klusa. Najmenej bola práca, ktorú sme museli odpovedať vlastne na pozvánky pre pána poslanca, pretože tu je to naozaj hra so slovíčkami, je to veľmi odborná angličtina, keď to treba písať v cudzom jazyku a nevedela som buď použiť správne slova, alebo správne to formulovať, čiže toto bola taká, myslím si, ťažšia úloha. A také je lepšie napríklad napísať dôvodovú správu na zákon, niečo zmeniť z pohľadu nášho pohľadu ako študenta. Čiže aj keď si nemyslím, že to má nejakú veľkú šancu, ale je veľmi milé a myslím, že správne od pána poslanca a jeho asistenta, že nám dali takúto šancu. Či iné, ako som si to predstavoval, také trocha zvláštne. Taký fakt akože chaos, chaotický život možno v niektorých takých tých prípadoch. Neviem si predstaviť, že by som bol potom možno niekedy poslancom, najmä preto, že fakt akože to je strašne rýchle. Raz taká tá pracovná cesta, potom zás niečo iné. Keď sme boli na rôznych zasedaniach, tak sa mi nepáčilo, ako sa pani poslanci voči sebe správajú, keď prečítavajú nejaký zákon, prebiehajú čítania a oni sa navzájom rozprávajú, smejú, telefonujú a nedávajú pozor, čiže to si myslím, že nie je nejaké ani slušné a ani podľa diplomatického protokolu správne. Čiže to sa mi tak nejak nepozdávalo. Možno asi ten čas, že by to nebolo fakt, že iba 2 týždne, ale tie 3, lebo to je fakt akože také úplne rýchle tým všetkým si prejsť. Čiže asi tak možno. Kebyže to bolo nejaký ten týždeň dlhšie, tak by to bolo fakt akože ideálne. To áno. A čo sa týka stáže, veľmi sa mi páčilo akože aj ten mentoring, aj to, ako ste nás dostali do rôznych zákutí, aj tej Národnej rady, aj celkovo politiky, že ako to funguje. Čiže toto akože to bolo super, to sa mi akože veľmi páčilo. Ten zákon, čo som teda podala, túto dôvodovú správu, tak to by som bola rada, keby prešlo. A taktiež, čo som sa teda dnes dozvedela, že my ako Slováci, teda slovenský národ, nemáme národ na 2 občianstva, tak to by som chcela taktiež zmeniť, pretože my ako študenti stále cestujeme, nemáme tu také možnosti ako v zahraničí, ale bolo by dobre ponechať si tú domovskú, tú našu národnosť, kde sme sa narodili, ale taktiež prijať novú štátnu príslušnosť. Teoreticky áno. Ako aj čo sa týka stáži akože zadaných úloh, tak niektoré tam boli akože fajn, niektoré akože čo ma aj niečo nové naučili. A nejaký ten prienik, tých prienikov, akože no celkom je aj to. No, nechcem ísť nejako do hĺbky, takže tak. Mohlo by to byť určite aj dlhšie. Myslím, že by sme toho videli viacej, keďže sme s pánom poslancom neboli toľko. Keďže bol viacej na cestách, ale mohlo by to byť určite dlhšie a určite by sme takúto stáž ešte raz išla.